Ponúkame vám exkluzívne na predaj rodinný dom v obci Hontianske Nemce, čas Rakovec. V tejto známej slnkom zaliatej vinohradníckej oblasti sa rozprestiera na pozemku o veľkorysej rozlohe 1713 m². Nachádza sa v pôvodnom, ale zachovalom stave. Pozostáva zo slnečnej vstupnej verandy, kuchyne, obývacej izby, spálne, kúpeľne a 2 veľkých špajzí. Dom má vymenené plastové okná a vchodové dvere. Pre lepšiu predstavu sme pripravili vizualizáciu možnej rekonštrukcie. Kúrenie je zabezpečené plynom, prípadne tuhým palivom. Voda je obecná, ale aj z vlastnej studne. Súčasťou domu je aj hospodárska budova a vínna pivnica. Na slnečnej, rovinatej záhrade rastie množstvo ovocných stromov a tiež vinič. Cez pozemok preteká potôčik, ktorý dotvára príjemnú atmosféru. Toto miesto má jednoducho svoje neopakovateľné čaro. Nehnuteľnosť je tak vhodná na trvalé bývanie, prípadne ako chalupa.